Po niekoľkých mesiacoch videokonferencií dnes ráno zasadla Mestská rada prezenčne. Konečne prezenčne, pretože viac si môžete medzi sebou vydiskutovať, preriešiť veci, úplne ide to pružnejšie. No dúfam, že nám epidemiologická situácia vydrží. V poradí 35. zasadnutie Mestskej rady prejednalo niekoľko bodov, medzi nimi už tradične návrhy nájmu nehnuteľného majetku mesta, výročnú správu komunitnej nadácie a hovorilo sa aj o početných investičných akciách v meste. Ako na dnešnom rokovaní odznelo, tie sú možné aj vďaka dobrej finančnej kondícii mesta. Občania mesta vedia, alebo všímajú si, koľko investičných akcií sa robí, len keď spomenieme športovú halu. Dokončil sa most, uvažuje sa o druhej etape mosta, pripravujeme projekty na financovanie škôl, prvá základná, základná škola na Vimbarku, štvrtá základná. Je pripravený projekt na opravu budovy Dolného radu, z vodozadržných opatrení, telocvičňa pri športovej hale, sídlisko družba, sídlisko Vimbar. Keď som si tak napočítala, zhruba 36 akcií je uvedených v tomto materiáli. Viac ako dve tretiny sa robí s kofinancovaním mesta a na ďalšie akcie je mesto aktívne pripravené už s projektom, s výberovými konaniami a čaká sa len na výzvu.